My však sa chceme dotýkať jednej takej ušej oblasti, a síce duchovných príčin chorôb. Mohli by sme definovať, čo je to zdravie a čo je to choroba? Nájdeme na to nejaké jednoduché vysvetlenie? Dá sa povedať tak celkom školsky, že zdravie je stav telesnej, duševnej a dokonca aj sociálnej pohody. A choroba je neprítomnosť týchto faktorov. To by bolo také školské. Skúsme sa však dnes zamyslieť nad chorobou aj trošku z iných hľadísk. My totiž chceme nad chorobou, dokonca nad smrťou zvíťaziť. Je to možné? Je naozaj choroba náš veľký nepriateľ? Alebo je tu potrebné zmeniť uhol pohľadu? Použijem ešte možno už nespisovné slovo nemoc. Nemoc už nie je používaná, ale je tu používané slovo choroba. Ale nechali sme si nemocnice. Nemáme chorobnice. V tom samotnom slove, v jeho obsahu, je nemám moc. Nemám silu. Choroba ma chce upozorniť, odobratím sily, že kráčam životom nesprávnym spôsobom. Je to, povedzme, jasné, ak príde niekto na oddelenie s infarktom a zistíme, že predtým pil denne 10 kávičiek, vyfajčil 60 cigariet. Tam je to vcelku jasné. V iných oblastiach to ešte nie je také jasné, ale chcem upozorniť znovu. My budeme musieť zmeniť názor na chorobu. Choroba je signál, ktorý nám signalizuje, že jej nositeľ, človek, robí isté väčšie či menšie priestupky voči pravidlám hry života. A choroba mu chce pomôcť, aby to už nerobil. Myslím si, že povedzme pri fajčení je to jasné. Ak bude niekto fajčiť, bude mať zápal priedušiek. Ideme do nekonečna vymýšľať lieky na zápal priedušiek? Nie. Myslím si, že celkom jednoducho je správne doporučiť príslušnému pacientovi, aby prestal fajčiť. Ak niekto nadmerne požíva alkoholické nápoje a bude mať poškodenú pečeň, tak ideme do nekonečna vymýšľať lieky na chorú pečeň? Nie. Myslím si, že vhodné je prestať piť. Takže budeme musieť hľadať i v iných súvislostiach práve príčiny chorôb. My totiž v medicíne sme naozaj veľmi pokročili v oblasti toho, ako sa choroba vyvíja. Múdro sa tomu hovorí patogenéza. My vieme jednotlivé kroky, ale skutočné príčiny, to znamená etiológiu, tam sme v súčasnej dobe ešte veľmi slabí. Konkrétny príklad, povedzme, vredová choroba do anastorníka alebo žalúdka, veľmi časté ochorenie. My vieme, že tam je zvýšený obsah kyseliny v žalúdku. My vieme, že sú tam znížené ochranné faktory na sliznici. V poslednej dobe vieme, že sa tam často vyskytuje baktéria Helicobacter pylori. Ale to sú všetko len kroky, ako sa choroba vyvíja. Ten konkrétny spúšťač, prečo sa vyvíja, zatiaľ sme neodhalili takým spôsobom, aby to bolo jasné. Aby sme tomu pacientovi mohli dať v závere radu, ako má žiť. Nadhodili ste už zase jednu veľmi širokú oblasť, ktorá súvisí s príčinami ochorení a hneď sa k nej dostaneme, ale bola by som rada, keby pán Páleš ešte doplnil tú moju pôvodnú otázku, keď sme sa pýtali, čo je to choroba, čo je to zdravie, ako by ste to definovali zo svojho pohľadu vy? Tak poviem len toľko, že tie staroveké národy mali veľmi zaujímavú definíciu zdravia. A síce zdravie bolo definované ako stav rovnováhy princípov. Čiže v Číne to bola tá rovnováha tých dvoch životných síl, yin a yang. A v starom Grécku, u Hippokrata, Galena, boli tie prvky 4. Čiže v ľudskej psychike 4 temperamenty, sangvinický, cholerický, flegmatický, melancholický. A tomu zodpovedali tie 4 šťavy, proste žlč, krv a tak ďalej v ľudskom tele. A povedalo sa, tá stav rovnováhy, harmonie v psychike sa odráža v stave rovnováhy v tele. A naopak choroba je vlastne to, že niektorý z tých 4 princípov vlastne preváži a vznikne nerovnováha.
Môžeme teda zhrnúť tieto myšlienky asi tak, že keď žijeme v harmónii a v rovnováhe, tak neochorieme, alebo máme menej predpokladov na to, že sa nás nejaká pliaga chytí? Teda tých chorých neobúda. Máme lieky, máme dobré diagnostické prístroje, všetko, medicinálna veda sa rozvíja a chorých je stále rovnako veľa, ako bolo aj dakedy. Prečo to je? Tak ten kľúč, zlatý, ktorý nevyužívame, je proste v tej psychike. Tam sú ešte neobmedzené možnosti. Už tak intuitívne, laicky, každému je jasné, že tá psychika má veľký vplyv na telo. To už v samotnom jazyku tie slovné zvraty, ako že keď sa niekto hnevá, povede, že vskypela v ňom žlč. Alebo niekto povie, že poskočilo mi srdce radosťou. Alebo prešli mi studený pot ma zalial, že pri strachu. Niekto, povedzme, malý chlapec klame, sa červená. Je to poznať, že má, povedzme, rozšírené zreničky pri vzrušení a tak ďalej. To všetko sú javy, keď je evidentné, že tá psychika má mocný a okamžitý účinok na telo, na telesné procesy. Čo potom o to viac, keď nejaký psychický stav pôsobí dlhodobo a permanentne. A je veľmi dobré, že dnes mnohí liečitelia aj lekári už pracujú tak, že si systematicky všímajú tie súvzťažnosti medzi chorobou a psychickým tým typom toho pacienta. Napríklad taký Zentrich Bilinár si všimol, že povedzme ľudia, ktorí nevedeli akoby zanalizovať, myšlienkovo si zaradiť, stráviť určité udalosti, ktoré zažili, že im to ako keby to nevedeli prehodnúť, že mali poťaže s tráviacím systémom. Že niekto mal s komunikáciou problémy, že tí mali častejšie s plúcami, ako by ich mali labilnejšie. A že tie poznatky akoby už sa k ním akoby dostávame v tej praxi. Nie je na to ale ešte taká súvislá teória. Aké sú presne tie vzťahy medzi psyché a medzi telom. Takú teóriu ale kedysi sme mali. Napríklad Paracelsus bol jeden z takých ešte veľkých lekárov, ktorý ešte poznal to tzv. Analogické myslenie. A v tých Paracelzových časoch sa vedelo, že skutočne každému jednému konkrétnemu psychickému procesu zodpovedá jeden fyziologický proces v tele. A vedelo sa napríklad aj to, že tej myšlienkovej analýze, či asimilácii myšlienok, zodpovedá v tele asimilácia potravy, čiže trávenie. Čiže keď jedno je porušené, trvale to sa odrazí nakoniec aj v tom tele. Vedelo sa aj to, že komunikácia, výmena myšlienok je v tele analogicky, symbolicky akoby prejavená vo výmene plynov, čiže v dýchaní. Vedelo sa to, celá tá štruktúra, že povedzme oproti tomu princípu tej myšlienkovej analýzy je opačný duševný princíp súcitu, tolerancie a tak ďalej. A v tele máme oproti tomu črevnému systému lymfatický systém ako protiklad. Ten vlastne symbolicky znázorňuje, akoby stelesňuje, somatizuje tie druhé duševné vlastnosti. Lymfatický systém, ten črevný systém je taký, že skutočne analyzuje. To sú štiepne procesy. Rozklad až na aminokyseliny a potom myšlienková taká analýza. Niečo prijať, niečo neprijať cez tú črevnú stenu. Lymfatický systém naopak. To je taký charitatívny systém v tele, ktorý musí byť bezvýberový. On musí prijať všetko to, čo tie ostatné systémy nechcú. A to je akoby vlastne také obrazné znázornenie určitých tých duševných vlastností. Čiže a tak ďalej. U toho dýchania je protiklad vonkajšie dýchanie a vnútorné dýchanie. Čiže výmena plynov, tie oxidačno-redukčné procesy v tele. A toto sa kedysi vedelo. Samozrejme trochu inak. Cez ten symbolický obrazný jazyk nazývalo sa to princíp panny a rýb. A to vonkajšie vnútorné dýchanie blíženci, strelec. Môžeme sa k tomu ešte vrátiť? Preto len to poviem, že kedysi znázorňovali človeka, máte často tie obrázky, že človek ako zverokruh. Čiže oni tušili, tí naši predkovia, že
tie isté zákony, tá štruktúra, ako je štrukturovaný zverokruh, že vlastne tak je vybudované to ľudské telo tým istým spôsobom. Vy ste nathodili takú širokú škálu problémov, ktorej si myslím, že pán Rusnák by mohol k tomu veľa čo dopovedať, pretože nielen pán Zentrich rozpracúva túto metodiku, ale pán Rusnák v praxi, v skutočnom živote, vo svojom medicinálnom pôsobení. Veľmi pekne prosím, keby ste povedali, ako vy liečite. Viem, že máte taký osobitný prístup. Viete, že takže samozrejme pracujem v oblasti klasickej medicíny, ale práve to, o čom hovoríme, človeka vedie k tomu, že treba hľadať i v tej oblasti psychiky. Totiž, keď my nebudeme mať čas s pacientom si sadnúť, nielen zhodnotiť jeho výsledky laboratórne, ale kým sa s ním neporozprávame, kým sa nedotkneme jeho duše, dosť ťažko sa pohneme dopredu. Ja by som sa predsa ešte len jedným kratučkým, ale veľmi pekným príbehom vrátil ešte k tým príčinám a možným príčinám. V súčasnej dobe arterioskleróza je akousi metlou ľudstva. Je to civilizačné ochorenie číslo 1. Jeden z faktorov, ktoré akosi spolupôsobia pri rozvoji arteriosklerózy, je vysoká hladina cholesterolu. Pri jednom doslova náhodnom pokuse sa zistilo nasledovné. Robili v Spojených štátoch pokus s králikmi, ktoré chovali mastnou stravou, takže oni boli tučné a mali vysoké hladiny cholesterolu. A u nich sa rozvíja arterioskleróza takisto ako u človeka za takýchto okolností. Zistili ale pri tom pokuse, že istá skupina tých králikov nemá tak rozvinutú arteriosklerózu ako ostatní, dokonca len hodnotili to ako 1/3 rozvoj. Hľadali príčinu, kde to je. Hľadali a viete, čo našli? Je to tak prosté a jednoduché. Zistili, že práve o túto skupinu sa staral chovateľ, ktorý ich mal rád. Ako sa to prejavovalo, keď to zisťovali? Len tým, že sa občas s tými záčikmi porozprával, občas niektorého z nich chytil na ruky a pohojdal a to bolo všetko. Nepochopiteľne, že tomu neverili. Potom už ten pokus ale zopakovali cieľene. Čuduj sa svete, vyšlo to presne rovnako. Zopakovali to znovu rovnako. Teda len faktor lásky, pekného vzťahu medzi človekom, chovateľom a zvieratom viedol k tomu, že rozvoj arteriosklerózy bol spomalený o 2/3. Z praxe nepoznám tak účinný liek, ktorý by zasahoval takýmto spôsobom. Ale toto by sa zrejme dalo aplikovať aj na pôsobenie medzi ľuďmi? Áno, no, robme analógiu medzi ľuďmi. Nezabudli sme tak my náhodou žiť v láske. Nezabudli sme na tie pohľadenia. Psychológovia hovoria, že denne človek potrebuje asi 7 pohľadení, aby mal pocit spokojnosti a šťastia. Nezabúdajme na to. Máme na to možnosť kdekoľvek, vychádzať si vzájomne v ústretí. A keď pochopíme raz, že len to, čo dávam druhým, sa mi vracia. Ak budem ja milý k druhým, bude svet milý voči mne. Ak budem ochotný, budem stretávať ochotných ľudí. To sú zákonité deje. Teda, my sme si hovorili o faktore lásky už zajačikov. Máme tu epidémiu medzi ľuďmi. Epidémiu, ktorá najviac postihuje srdce. Srdce ako symbolický orgán lásky. My už sme zabudli žiť v pravej láske. A láska je len dávať. My totiž stále hovoríme ja chcem. Ale láska je len dávať. Dávať druhému to, čo mu prospieva. Dokonca aj vo vzťahu muža a ženy by sme to mali zmeniť. Nehovorme, že ty si moja, alebo ty si môj. Nie. Ja som šťastný, že môžem byť tvoj. Som šťastná, že môžem byť tvoja. Dokonca si myslím, že aj na radnici by sa mala zmeniť formulácia a nehovoriť, že tu prítomný berete si za manželku. Skúsme sa do toho vcítiť a povedať, tu prítomný chcete sa stať manželom? Teda dostávame sa k jednému dôležitému bodu. Žijeme v láske? Dosť málo. Preciťujeme a prežívame skôr opačné citové stavy. Smútok, trápenie, strach, ktoré ak pôsobia dlhú dobu, ako hovoril pán Páleš, musia sa nutne odraziť v našom organizme.